pokračovalo, aby postupovala kanonizácia blahoslavených Jána 23. a Jána Pavla II. Bude žiadať, aby boli zapísaní do zoznamu svätých, na čo bude Svätý Otec odpovedať. A po hymne Veni Creator Spiritus, ktorý bude medzi druhou a treťou otázkou, bude nasledovať samotný text svetorečenia, ktorý prečíta Svätý Otec, a tým vlastne budú obaja pápeži vyhlásení za svätých. Ale v tejto chvíli sa začína samotný obrad, samotný akt svetorečenia, pretože ako poučujeme, začínajú sa spievať litánie ku všetkým svätým, ktoré sú prvou časťou samotného obradu kanonizácie. Ešte raz vás všetkých vítam pri sledovaní, ako vás, vážení televízni diváci, tak aj vás, vážení rozhlasoví poslucháči. Pozývam vás k hlbokému duchovnému prežívaniu tejto kanonizácie. Urobte si pohodlie doma pri televíznych obrazovkách alebo rozhlasových prijímačoch. Môžete si aj zapáliť sviecu a takto duchovne zjednotení s veriacimi na Svätopeterskom námestí spoločne ďakujme Pánu Bohu za vzor a za príklad života týchto dvoch svätých pápežov 20. storočia.
Svätý Otec už prišiel k hlavnému oltáru na Svätopeterskom námestí, respektíve na Sagrade pred priečelím Svätopeterskej baziliky. Videli sme, že si uctil oltár a nasledoval incens ako oltára, tak aj veľkonočnej sviece, teda paškálu. Kardináli pomaly prichádzajú na svoje miesta. Každý sa snaží pozdraviť aj emeritného pápeža Benedikta XVI., ktorý sedí práve medzi nimi a určite nám ho kamera ponúkne počas celej liturgie niekoľkokrát. Za malú chvíľu teda začne samotná svätá omša, pretože začne úvodným liturgickým pozdravom, prežehnaním a bezprostredne potom už budeme pokračovať v obrade kanonizácie. Pápež František teraz prichádza, aby pozdravil emeritného pápeža Benedikta. Je to skutočne historická chvíľa v dejinách cirkvi, pretože dvaja žijúci pápeži sú na Svätopeterskom námestí osobne prítomní a dvaja sa na nás pozerajú z neba ako svätí. Svätý Otec ešte uctil ikonu Madony a za niekoľko okamihov už začína samotná svätá omša. Všetkých vás pozývam k ich sledovaniu a duchovnému prežívaniu. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Pokoj s vami. Kardinál Angelo Amato, prefekt kongregácie pre kauzy svätorečených, pre kauzy svätých, teraz prichádza s postulátormi a prednáša tzv. Prvé petício. Svätý Otče, Svätá Matka Cirkev žiada, aby vaša svätosť zapísala blahoslavených Jána 23. a Jána Pavla II. Do zoznamu svätých a aby ich takto vzývali všetci kresťania. Drahí bratia, pozdvihnime naše prosby k Bohu Otcovi Všemohúcemu prostredníctvom Ježiša Krista, aby na príhovor preblahoslavenej Panny Márie a všetkých tvojich svätých podporoval svojou milosťou to, čo ideme vykonať. Vypočuj, dobrotivý Pane, naše prosby, aby to, čo konáme našou službou, ti bolo na chválu a rast tvojej cirkvi. Skrze Krista, nášho Pána. Je tu druhá petícia, druhá otázka. Svätý Otče, svätá cirkev posilnená jednotnou modlitbou s väčšou silou žiada vašu svätosť, aby zapísala týchto jej vyvolených synov do zoznamu svätých. Vzývajme teda oživujúceho ducha, aby osvietil našu myseľ a Kristus Pán nedovolil svojej cirkvi, aby pochybila v tak dôležitom diele.
a spoločne s veriacimi a s chórom môžeme doma si zaspievať alebo zarecitovať hymnus Veni Creator Spiritus, príď Duchu Svätý tvorivý. Opäť tretia otázka zo strany kardinála Angela Amata, prefekta kongregácie pre kauzy svätých. Beatissime Pater, Svätý Otče, Sancta Ecclesia, Domini, Svätá Cirkev, dôverujúc Pánovmu prísľubu, že jej pošle ducha pravdy, ktorý v každej dobe udržuje najvyššie magistérium tak, že sa nemýli, veľmi naliehavo prosí vašu svetosť, aby zapísala týchto jej vyvolených synov do zoznamu svätých. Aj tu samotný text kanonizácie. Na počesť Najsvätejšej Trojice, na pozdvihnutie katolíckej viery a rast kresťanského života autoritou nášho Pána Ježiša Krista, svätých apoštolov Petra a Pavla a našou, po dlhom uvážení, viackrát vzývajúc Božiu pomoc a vypočujúc si názory mnohých našich bratov v biskupskej službe, vyhlasujeme a ustanovujeme za svätých týchto blahoslavených Jána 23. a Jána Pavla 2. A zapisujeme ich do zoznamu svätých a stanovujeme, že v celej cirkvi sa budú z úctou uctievať ako svätí. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého.
Takže Ján 23. a Ján Pavol II. Od tejto chvíle sú v cirkvi, univerzálnej cirkvi, uctievaní ako svätí. Cirkev má teda dvoch nových svätcov. Schola na Svetopeterskom námestí spieva hymnus Jubilate Deo, Cantate Domino, ktorý vyjadruje radosť z toho, že cirkev má dvoch nových svetcov, pápežov, ktorí žili a boli pápežmi 20. storočia, Jána 23. a Jána Pavla 2. Procesii, teraz postulátori prinášajú relikviáre s relikviou svätých. Ján 23. V osobitnom relikviári sa nachádza čiastočka pokožky, ktorú odobrali z tela Jána 23. pri jeho exhumácii pred blahorečením. A relikvia Jána Pavla II. Tá spočíva v ampulke s jeho krvou, ktorá mu bola odobraná v posledných dňoch jeho života. A priniesli ju manželia, práve ženy z Kostariky, ktorá bola uzdravená na jeho príhovor. A vďaka tomuto zázraku bol Ján Pavol II. Svetorečený. A Svätý Otec si uctil boskom oba relikviáre, ktoré budú počas celých obradov, počas celej svätej omše vystavené vedľa hlavného oltára na pripravenom mieste.
Postulátor kauzy Jána 23. kladie na pripravený podstavec relikviár s ostatkami Jána 23. Je ním malá čiastočka kože. Žena uzdravená na príhovor Jána Pavla II. Priniesla relikviár s jeho ostatkami a vidíme na detailnom zábere, že je to skutočne ampulka s krvou Jána Pavla II. A na záberoch teraz vidíme aj kňaza Banskobystrickej diecézy Jána Dubinu. Tento slovenský kňaz pracuje práve na úrade pápežských liturgických slávení a určite ste si ho už všimli v našich priamých prenosoch, pretože jeho vidieť často na záberoch. Potom ako relikvie boli umiestnené na podstavec, tak diakon incenzoval obe relikvie, ktoré sú už na Svetopeterskom námestí, obe relikvie dvoch nových svetcov katolíckej cirkvi, Jána 23. a Jána Pavla II. A opäť prichádza kardinál prefekt, kardinál Amato, aby sa poďakoval Svätému Otcovi za tento akt. Svätý Otče, v mene Svätej Cirkvi ďakujem Vašej Svätosti za svetorečenie a prosím Vás, aby ste nariadili pripraviť apoštolský list o tejto uskutočnenej kanonizácii. Nariadujeme to. Odpovedal Svätý Otec na žiadosť kardinála Angela Amata, prefekta Kongregácie pre kauzy svätých, ktorý teraz prichádza k pápežovi Františkovi, aby sa mu poďakoval za tento akt svetorečenia. Pripomínam, že liturgické slávenie sviatku oboch nových svetcov bude Ján 23., jeho si budeme pripomínať 11. októbra a Jána Pavla II. 22. októbra každého roku. Budú to sviatky dvoch pápežov svetcov, je vzdialené od seba iba niekoľko dní, takže na jeseň prvýkrát budeme ich sláviť v kalendári, všeobecnom kalendári katolíckej cirkvi ako svetcov. Svätá omša v tejto chvíli pokračuje
slávnostným chválospevom Gloria in excelsis Deo, sláva Bohu na výsostiach. Thank you.
Oremus. Modlíme sa. Nekonečne milosrdný Bože, každoročnou slávnosťou Veľkej noci oživuješ vieru svojho ľudu. Prosíme ťa, zveľaďuj v nás svoju milosť, aby sme vždy hlbšie chápali nesmiernu hodnotu krstu, ktorým sme boli očistení, nevýslovnú lásku ducha, ktorým sme boli znovu zrodení a nekonečnú cenu krvi, ktorou sme boli vykúpení skrze nášho Pána Ježiša Krista, tvojho Syna, ktorý je Boh a s tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Deus per omnia saecula saeculorum. Amen. Nasleduje dnešné prvé čítanie. Dnešná liturgia je z druhej veľkonočnej nedele. A ja ešte využijem krátku pauzu. Pozdravím ešte raz všetkých divákov, ktorí nasledujú, ako aj všetkých poslucháčov, ktorí sledujú tento priamy prenos, kdekoľvek sa nachádzajú, či už v zahraničí je sledujú cez internet alebo na Slovensku v niektorom z našich príbytkov domovov alebo kostolov. Dagli atti degli apostoli. Čítanie zo skutkov apoštolov. Quelli che erano stati battezzati erano perseveranti nell'insegnamento degli apostoli e nella comunione. Nello spezzare il pane. Pokrstení sa vytrvalo zúčastňovali na učení apoštolov a na bratskom spoločenstve, na lámaní chleba a na modlitbách. Všetkých sa zmocňovala bázeň. Prostredníctvom apoštolov sa dialo množstvo divov a znamení. Všetci, čo uverili, boli pospolu a všetko mali spoločné. Predávali pozemky a majetky a rozdeľovali ich všetkým podľa toho, ako kto potreboval. Deň čo deň svorne zotrvávali v chráme. Po domoch lámali chlieb a s radosťou a úprimným srdcom požívali pokrm. Chválili Boha a boli milí všetkému ľudu. A Pán každý deň rozmnožoval tých, čo mali byť spasení. Quelli che erano salvati. Verbum Domini. Počuli sme Božie slovo. Teraz nech hovorí Izrael, že Pán je dobrý, že jeho milosrdenstvo trvá na veky. Teraz nech hovorí dom Áronov, jeho milosrdenstvo trvá na veky. Prudko dorážali na mňa, aby som sa zrútil. No Pán mi pomohol. Moja sila a chvála je Pán. On sa mi stal záchrancom.
Hlas plesania nad záchranou znie v stánkoch spravodlivých. Scartata dai costruttori è divenuta la pietra d'angolo. Questo è stato fatto dal Signore. Kameň, čo stavitelia zavrhli, stal sa kameňom uholným. To sa stalo na pokyn Pána, vec v našich očiach obdivuhodná. Toto je deň, ktorý učinil Pán. Plesajme a radujme sa z neho. Czytanie z pierwszego listu świętego Piotra apostoła. Niech będzie czytanie z pierwszego listu świętego apostola Petra. Niech jest zwelebený Boh a Otec nášho Pána Ježiša Krista, ktorý nás vo svojom veľkom milosrdenstve vzkriesením Ježiša Krista z mŕtvych znovu zrodil pre živú nádej, pre neporušiteľné, nepoškvrnené a nevednúce dedičstvo. Ono sa uchováva pre vás v nebi. Vás Božia moc vierou chráni pre spásu, ktorá je pripravená zjaviť sa v poslednom čase. Preto sa radujete, hoci sa teraz, ak treba, trochu aj rmútite pre rozličné skúšky, aby vám vaša vyskúšaná viera, o mnoho vzácnejšia ako pominuteľné zlato, ktoré sa tiež skúša ohňom, bola na chválu, slávu a česť vtedy, keď sa zjaví Ježiš Kristus. Vy ho milujete, hoci ste ho nevideli. Ani teraz ho nevidíte, ale veríte a jasáte nevýslovnou radosťou, plnou slávy, že dosahujete cieľ svojej viery, spásu duší. Na chválu, slávu i česť pri objavieniu Jezusa Chrystusa. Vy, choć nie widzieliście go, miłujecie go. Teraz wierzycie w niego, chociaż nie widzieliście. Natomiast wierząc, ucieszycie się radością niewymowną i pełną chwały wtedy, gdy osiągniecie cel waszej wiary, zbawienie dusz. Verbum Domini. Poczuliśmy Boże słowo. Pred evanjeliom, ktoré zaznie o malú chvíľu, ako v latinčine, tak aj v gréčtine, schóla spieva známu pieseň, takzvanú sekvenciu.
Ku svätému otcovi prišli diakoni, ktorí prednesú dnešné evanjelium, ako som už uviedol, v latinskom aj gréckom jazyku. Dominus vobiscum. Pán s vami. Lectio Sancti Evangelii secundum Johannem. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Jána. Sabbatorum et fores essent clause ubi erant discipuli propter metum iudeorum venit Iesus et stetit in medio